Vitajte v politickej aréne. Ďor Dimeši uverejnil video, v ktorom ostro kritizuje dnešné referendum iniciované stranou Demokrati. Tvrdí, že ide skôr o drahú politickú kampaň financovanú z verejných prostriedkov, než o hlasovanie o skutočne zásadných otázkach pre občanov. Vo videu zároveň poukazuje na nízky záujem opozície o podporu referenda a predpovedá mu neúspech, pričom celý projekt označuje za politické fiasko. Dimeši doslova hovorí: prezradím vám tajomstvo, dnes je referendum. Ak ste o ňom nepočuli, tak je to vlastne úplne v poriadku, pretože ste o nič neprišli. Dnes ste si zaplatili za 12 miliónov eur predvolebnú kampaň strany Demokrati. Rozhodujete o tak závažných otázkach verejného záujmu, ako je názov špecializovaného útvaru polície, alebo o tom, či má mať premiér rentu, alebo ju nemá mať. Ak si ťukáte na čelo, že veď toto sú otázky, ktoré v prípade volebného víťazstva vie jedna vládna koalícia vyriešiť za 10 minút, tak máte pravdu. Jedná sa vyslovene o politickú kampaň mimo parlamentnej strany za naše peniaze. A tak to aj dopadne, pretože aj tá silná a jednotná opozícia, ako sa oni radi nazývajú, na toto referendum úplne kašle, pretože nechce robiť jednak kampaň demokratom a jednak nechce byť spojená s fiaskom, ktoré toto referendum prinesie. A popravde povedané, nič iné si demokrati ani nezaslúžia. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.